Ahojte, to som ja, vaša influencerka Marty. Už je to nejaký ten štvrtok, čo chodím do fitness centra. Je to skvelá skúsenosť. Úplne som zmenila svoj život, dá sa povedať, od základov, ale aj stredov, vieš. Lebo už žiadne tyčinky, už iba činky. Žiadne mascarpone, už iba makaj, póme. A jediné, čo nedávam, je krabičková dieta, lebo kraby nemusím. No ale iné som chcela som, že môj tréner fantastický má workshop oddychu. A ja tieto veci podporujem, workshopy, lebo všeobecne milujem shopping, milujem shopy, tak si hovorím, že dobrý workshop není zlý. A oddychu, dých je dôležitý. A Nemci o tom vedia, preto hovoria ich liebe dich. Tak príď.